První utkání za Zbrojovku. Jak si se cítil v prvním zápase? Tak cítil som sa veľmi dobre, chalani mi veľmi pomáhali, takže je dôležité víťazstvo a i ta nula vzadu. V tom zápase jste neměl za tolik práce, je to možná občas těžší, než když je to utkání, ve kterém vlastně jste v zápřehu? Určite je to ťažšie, pretože musíte byť stále koncentrovaní, nemáte tú robotu a potom, keď príde tá jedna situácia, tak musíte vyriešiť a podržať to mužstvo. Jste tady s novými spoluhráči, tak ta komunikace, bylo to v pohodě všechno, když jste musel komunikovat se stopery a tohle řídit si je? Tak už som sa ako tak naučil mená, takže už to bolo jednoduchšie po tom týždni a pol, takže už pomaličky všetky mená. Jste vy typ golmana, který hodně komunikuje, který si to tak nějak ořvává ze zadu? Áno, tak myslím si, že je to jedna z tých robot, ktoré musí ten brankár robiť, že si kontrolovať to mužstvo, organizovať a potom aj on menej roboty, keď to má dobre zorganizované. Co tak nějak celkově třeba říkáte i na soupeře, tým ze 4. ligy? Tak podali bojovný výkon, určite boli nahajcovaní nás, dôležité bolo, že sme dali skoro ten prvý gól a potom sa nám aj o to ľahšie hralo. Vy jste si poprvé užili tady fanoušky, tak asi se těšíte i na víkend, že na to první opravdu domácí utkání. Áno, veľmi sa teším, tí fanoušikovia sú neskutoční, videl som už pár zápasov, že tam veľmi pozbudzovali a chodí ich veľké množstvo, takže toto je pre mňa trošku niečo nové, ale som za to rád. Když se ještě vrátím k tomu přesunu do Brna, tak třeba když ta nabídka přišla, věděl jste hned, že ji přijmete, nebo jste chvilku nad tím tak rozmýšleli? Tak keď mi zavolal tréner Čechovič, tak v podstate som bol v rámci jedného dňa rozhodnutý, že sem chcem ísť, že veľmi ma to lákalo, trošku je zmena. Potreboval som trošku zmeniť aj prostredie, takže nebolo až tak nad čím rozmýšľať. A ty ambice jsou tady opravdu velké, tak po tom týdnu asi je to tak nějak ze všeho vidět, že? Áno, tak tie ambície sú najvyššie v Brne, ja si myslím, že tak by to aj malo byť, je to veľké mesto a malo by byť v prvej lige. Tak bych se ještě zeptal, teďka kolem Zbrojovky je velký boom i skrz ten vstup pana majitele Kačeny, tak třeba jak to prosákne k vám do kabiny, jak to tam třeba řešíte a případně co na to říkáte, na to, že se teďka o té Zbrojovce tak mluví, jestli to k vám vůbec dole? Tak myslím si, že je to len pozitívne, že prišiel takýto majiteľ do Brna, že dal do toho tie peniaze, že sa o to stará a myslím si, že v kabine to až tak neriešime, my sa sústredíme hlavne na ten futbal, na to, aby sme podávali tie výkony a vyhrávali tie zápasy. Bych se ještě zeptal, za ten týden se to asi moc ještě nestihl poznat, ale přesto dokážete nějak postihnout třeba ty rozdíly nebo porovnat to prostředí nebo vůbec jako tu úroveň s tou první slovenskou ligou? Tak tie podmienky sú super, akože je tu veľký stav, ktorý sa o nás každý deň stará, takže ako v tomto som veľmi spokojný aj v rámci trénerov, brankárov, proste všetko a čo sa týka možno tej hry, tak je to možno viac súbojovejšie, je tam viac súbojov, dlhé lopty a takže možno v tom sa to tak najviac líši od tej slovenskej ligy. Myslím, váš brankářský parťák je Adam Hrdina, tak jaký máte třeba vztah, znali ste sa, nebo? Tak my máme výborný vzťah, akože veľmi mi pomohol tie prvé dni, ukázal mi čo a ako, kde čo nájdem, takže zatiaľ super. S jakými ambicemi třeba semka přicházíte z toho zápasového vytížení? Chtěli byste si třeba v té druhé lize zahrát, nebo jak jste? Jasné, že by som si chcel zahrať, ale viem, že teraz je Adam jednotka, ja to úplne akceptujem a prišiel som sa hlavne zlepšiť aj brankársky, výjsť trošku zo svojej komfortnej zóny a keď príde tá šanca, tak sa jej chopiť. Ještě se tam jenom na ten pohár, myslím, že zítra už je los, tak budete sledovat, jestli by to nebude třeba Sparta, Slávie. Tak pozrieme si určite, ale pripravíme sa na každú supera a budeme chcieť ísť ďalej. A přejete si spíš jako takového lehčího soupeře na to, aby byl ten postup jako takový reálnější, nebo byste chtěli takového top soupeře z těch nejlepších? Myslím si, že každý chce top supera, o to lepšie sa potom hrá, aj sa viete vyhecovať viac, takže myslím si, že každý chce len top supera.